urobili veľké bum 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 a zorganizovali referendum. No nikomu neprišlo na spraviť v tabulke sum, pretože by zistili však čum, že nám nevydá ani na rum. Hlavne, že si kúpili predvolebný parfum, ktorým chcú zamútiť každý rozum. Ale je tu iná otázka, že kedysi tá cháska, ktorej jediná láska je premiérová výplatná páska, uvedomí, že nás všetkých dlh poláska a že to nebude naša jediná vráska.